koni Barika, 4. Nikolka Mikitová na koni Komander, 5. Alexander Serakov na koni Navara, 6. Kisková a tak ďalej. Štart má povolený Zdeno Kuchár. Na koni Helia. Zdeno Kuchár nám štartuje v predkole kritéria mladých koní. Výsledok Karly Kostkovej na koni Edison, Gemgal Rožňava, na parkure 0 trestných bodov, čas 72,58 sekundy. Po Zdenovi Kuchárovi sa pripraví s poradovým číslom 47 Zuzana Nováková, 48 Slavka Palčáková, 49 Sonia Pichnarčíková, 50 Juraj Poláš, 51 Katarína Prokopová, 52 Janka Rindošová a 53 Sara Hruňaková. Zdena Kuchára na parkure 0 trestných bodov, čas 76,55 sekundy. Štartovať nám bude s poradovým číslom 47 Zuzana Nováková na koni Leny, jazdecký klub Equipolis Košice, po nej sa pripraví 48 Slavka Palčáková, 49 Sonia Pichnarčíková, 50 Juraj Poláš, 51 Katarína Prokopová. Štart bol povolený Zuzane Novákovej, po nej sa pripraví Slavka Palčáková. Upozornenie pre jazdcov, nakoľko máme v každej súťaži veľa koní. Ak ste si všimli, hneď po ukončení jazdy alebo parkouru predchádzajúceho jazdca počujete zvonenie zvonca, ktoré vás upozorňuje na to, že máte štart povolený. Vtedy sa vám aj automaticky púšťa časomiera.
Štartuje nám Slavka Palčáková, na koni Dália. Parkour tým Prešov. Výsledok predchádzajúcej jazdkyne Zuzana Nováková na koni Lenina ukončila parkour bez trestných bodov v čase 76,43 sekundy. Ďalej sa pripraví s poradovým číslom 49 Sonia Pichnarčíková, 50 Juraj Poláš, 51 Katarína Prokopová, 52 Janka Rindošová, 53 Sara Hruňaková. Tak Slávka nám tiež trošku poradie premiešala. Výsledok 0 trestných bodov, čas 73,22. To je výsledok Slávky Palčákovej na koni Dália. Štart mala povolený Sonia Pichnarčíková na koni Fines 121. MŠK Kežmarok, po nej sa pripraví s poradovým číslom 50 Juraj Poláš, 51 Katarína Prokopová, 52 Janka Rindošová, 53 Sara Hruňaková, 54 Tamara Tichá, 55 Sofia Úporská. Jazdkyňa je vylúčená pre trojnásobné odmietnutie poslušnosti. Štart má povolený s poradovým číslom 50 Juraj Poláš na koni Kapsil D, jazdecký klub na poli Šamorín. Po ňom sa pripraví 51 Katarína Prokopová, 52 Janka Rindošová, 53 Sara Hruňáková, 54 Tamara Tichá a 55 Sofia Úporská. Teraz je 50, ale 64 teraz, ne? Ide máš ty vážne a potom príde, vieš, ty sestra Kvety, vieš, od Laca. A ona je celá, bude na koni, tak? Ale Martinček chcel všetky, ne? To všetko uňáram, čo si tak? Kde? Ja to si zbláznil 8 hodín záznam. To si zbláznil, kde to chce dať? No môžeš, chcem povedať, že na 8 hodín záznam, ale tu nemá to kapacity. Že by som tu stiahol na jeden USB, tu už to je normálny.
výsledky sa nám miešajú. Juraj Poláš na koni Kapsil D z jazdeckého klubu Napoli Šamorín na parkúre 0 trestných bodov, čas 74,23. Predbežne je to, tuším, 4. miesto. Štart mala povolený Katarína Prokopová na koni Latina a je Cesnina. Po nej sa pripraví s poradovým číslom 52 Janka Rindošová, 53 Sara Hruňáková, 54 Tamara Tichá, 55 Sofia Uporská, 56 Viktória Vasiľová, 57 Štefan Zeman. Odpojím, on mi hovoril, na ten telezor môžem napojiť obraz videa. Takže mu odpojím tie výsledky, tak ja až to hodím tam videa. Chceš kávu? To tu kašli, to zajtra vyriešime. Čo? To zajtra urobíme. No, idem ešte, máme tam ešte jeden zelený deň. Start mala povolený Janka Rindošová na koni JR. Jazdecký klub Prešov JR OZ. Výsledok Kataríny Prokopovej na koni Latina. Na parkúre 8 trestných bodov, čas 93,85 sekundy. Pripraví sa s poradovým číslom 53 Sara Hruňáková, 54 Tamara Tichá, 55 Sofia Uporská, 56 Viktória Vasiľová. Štart má povolený Sara Hruňáková na koni Armon Juan, parkour Team BV Košice. Výsledok Janky Rindešovej na koni JR na parkúre 12 trestných bodov, čas 68,78 sekundy. Ďalej sa pripraví s poradovým číslom 54 Tamara Tichá, 55 Sonia Uporská, 56 Viktória Vasilová, 57 Štefan Zeman a 58 Martin Bulík mladší.
kábel, čo mám ťahli tam dozadu. Štart mala povolený Tamara Tichá na koni Surprise, Koprivňák Rafajovce, výsledok Sára Hruňakovej na koni Armon Juan, na parkure 0 trestných bodov, čas 74,83 sekundy. Jaskyňa je vylúčená pre pár. Počkáme, kým nám technický personál opraví prekážku a budeme pokračovať v súťaži, kde bude nám štartovať Sofia Úporská na koni Bachmat zo Slávia Spišská Nová Ves. Táto jaskyňa nám zároveň štartuje aj v majstrovskej súťaži detí Košickej a Prešovskej oblasti. Oznám pre jazdcov, predpokladaný čas, začiatok ďalšej súťaže číslo 3, 13 hodín 30 minút. 13 hodín 30 minút. Na štarte máme, ako som už spomínala, Sofiu Úporskú na koni Bachmat, ktorá nám štartuje aj v prvom kole majstrovskej súťaži detí Košickej a Prešovskej oblasti. Po nej bude štartovať 56 Viktória Vasiľová, 57 Štefan Zeman, 58 Martin Bulík, 59 Tomáš Králik, 60 Lucia Seraková. Štart má povolený Viktória Vasilová na koni Korain F, Slávia Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Výsledok Sofie Úporskej na koni Bachmat, na parkure 0 trestných bodov, čas 73,50 sekundy. Takže zas nám trošku zamiešala poradie. Nám pre detičky.
Pokiaľ uvidíte dievčatka s krydelkami, sú to anielikovia, ktorí rozdávajú kreditné karty spoločnosti O2. Takže zoberte so sebou rodičia, vezmite si občianske preukazy a dostanete zadarmo kartu O2. Štart mal povolený Štefan Zeman, na koni Herbar, Slávia Spišská Nová Ves, výsledok domácej jazdkyne Viktorie Vasilovej, na koni Kora NS, na parkure 0 trestných bodov, čas 70,60 sekundy. Ďalej sa pripraví s poradovým číslom 58 Martin Bulík mladší, 59 Tomáš Králik, 60 Lucia Seraková a do konca súťaže nám ostáva už len 8 jazdcov. Štart má povolený jazdec Martin Bulík mladší, na koni Kansas Z, Slávia Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie Košice. Výsledok Štefana Zemana, na koni Herbar, na parkure 8 trestných bodov, čas 71,72 sekundy. Ďalej bude štartovať s poradovým číslom 59 Tomáš Králik, 60 Lucia Seraková, 61 Marian Varga, 62 Zuzana Zemanová, 63 Ajša Zubková, ako posledný 64 Aleksandr Serakov. Predpokladaný začiatok súťaže číslo 3, 13 hodín 30 minút. Štart má povolený Tomáš Králik, na koni Las Vegas, Gemgal Rožňava. Výsledok Martina Bulíka mladšieho, na koni Kansas Z.
Na parkúre 0 trestných bodov, čas 69,42 sekundy. Ďalej sa nám pripraví Lucia Seraková, Marian Varga, Zuzana Zemanová a Ajša Zubková, ako posledný Alexander Sterakov.